Ahoj, cestovateľ. Vítam ťa na tejto stránke a preto si tu, lebo si dostal od niekoho takúto brošúrku a teraz ja ti ukážem, že čo presne vieš s touto brošúrkou spraviť, na čo to slúži a ako vieš výhodnejšie cestovať vo svete. Takže pozrieme sa na to konkrétnejšie, že aké kroky ty potrebuješ ako na začiatok robiť, aby si mohol získať ten benefit alebo tie produkty, ktoré si dostal od toho človeka, ktorý ti dal takúto brošúrku. Takže pozrieme sa na to. Takto vyzerá táto brošúrka, ktorú si dostal. Ako prvý krok, pozri sa na to, že čo všetko to obsahuje, čo je na tomto papieri. Ako prvý krok, rád by som ti dal do pozornosti, že odskenuj tento QR kód, pretože práve s týmto QR kódom sa vieš dostať na našu platformu, kde si môžeš využiť a kde si môžeš aktivovať ten produkt, ktorý si zabezpečil. Keď klikneme na tento QR kód a oskenujeme to, tak nás to hodí vlastne na túto registračnú stránku a tuto si treba vyplniť tvoju mailovú adresu. Napríklad dáme, že Venus Travel Training @gmail.com. Vyplníme užívateľské meno. Nastavíme tu nejaké heslo. Ešte raz. Vyberieme si krajinu, v ktorej žijeme. Dáme Slovensko. Vyplníme, že v akom jazyku chcem dostávať zaujímavé informácie, novinky alebo ponuky od firmy. Vyklikám to, že som si prečítal mail a dáme, že registrácia. Keď som klikol na registráciu, tak na mail dostanem jeden potvrdzovací e-mail, takýmto spôsobom, že potvrď registráciu, klikneme na to, klikneme na registráciu, potvrdzujem a tým pádom sa mi potvrdila registrácia na fireflies.com stránke. Je to veľmi jednoduché a rýchle. Spravte to. Keď ste to spravili, tak potom treba to spraviť, aby ste napísali sem na túto stránku vašu mailovú adresu a vaše užívateľské meno. Je to veľmi dôležité, aby sme napísali tam naše užívateľské meno, ktoré sme si zadali, pretože na základe tohto nás bude vedieť identifikovať ten človek, ktorý nám vie preposlať do našej webovej kancelárie tie dve best price opcie, ktoré ste dostali ako darček, alebo ktorý ste si zakúpili. A veľmi dobre vám odporúčam aby ste tiež si aj kúpili, pretože práve dnes máme takú akciu, že keď si kúpite 2 kusy za 80 € bez DPH, tak dostanete ďalšie dve best price opcie ako darček. Takže využite túto ponuku, povedzte o tom aj vášmu kamarátovi, že áno, že môžete získať vlastne takýto produkt. No pozrime sa na to, že čo viem s týmto produktom robiť. Keď otvorím už konkrétnu stránku a prihlásim sa s mojimi prístupovými údajmi, Venus Travel Training, vyklikám, že nie som robot, tak sa prihlásim na platformu, kde si ja viem vyberať z najväčšej hotelovej databázy na svete, v ktorom momentálne už máme viac ako 5 miliónov ubytovacích možností. Vieme nakupovať aj programy, máme najväčšiu databázu na programy, auto si prenajímať, okružné cesty, vily, apartmány, alebo aj letenky si vieme nakupovať a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A z týchto služieb si budete môcť vyberať. Ako prvý krok vám odporúčam, že nastavte si svoj profil, vyplňte si vaše osobné údaje, meno, adresu, dátum narodenia, miesto narodenia, ulica, telefónne číslo a číslo občianskeho preukazu, dajte si uložiť zmien a potom si vyplňte aj fakturačné údaje, na ktorú firmu alebo na ktorú osobu sa vám má vytvárať faktúra za nákupy. Takže poďme na to. Ako náhle toto máte spravené, tak pošlite vaše užívateľské meno tomu človeku, ktorý je na tej vizitke, aby vám mohol nahrať tie dve best price opcie do vašej webovej kancelárie. A to už budete vidieť v ponuke, že pôjdete na profil a tuto budú, že ponuka best price opcie a takýmto spôsobom budete vidieť, že áno, dve best price opcie sú prevedené a kto vám vlastne poslal
tie dve best price opcie, buď ako darček, alebo ste za to platili. No pozrieme sa na to, že čo viem ja s týmito produktami robiť. Ako prvé, my tu budeme mať nachystané už dopredu nastavené zaujímavé cestovateľské ponuky. Takéto poukazy sme nastavili už dopredu, či chceme ísť na Madagaskar, do Zanzibaru, alebo chceme ísť na Cyprus, alebo chceme ísť do Dominikánskej republiky, alebo do Maďarska, alebo do Turecka. A môžeme si z týchto ponúk, ktoré neustále budeme aktualizovať, zvyšovať tie počty takýchto ponúk, čo si vy budete môcť neustále vyberať a míňať tie svoje produkty a tie svoje best price opcie. No pozrime sa na jeden príklad, že ako to funguje, keď budeme cestovať cez tento poukazuš, ktorý už máme dopredu nastavený, tak nič netreba robiť, stačí iba keď kliknete na tento obrázok, alebo ste dostali od toho človeka už v papierovej podobe takéto poukazy, už dopredu vytlačené, ktoré si môžete potom samostatne nastaviť aj čas pobytu. Takže kliknem na to, vyhodí mi stránka, už konkrétnu ponuku, dopredu nastavený čas a termín, to znamená, že v roku 2026, 14. januára do 21. januára v roku 2026 na 7 nocí pre 2 dospelých. Keby som chcel zmeniť ten termín, tak si tuto iba vyklikám konkrétne dátumy, kedy ja chcem ísť, odkedy dokedy, koľkáti chceme ísť ako dospelí, či chceme pridať ďalšie izby, alebo či chceme zobrať so sebou aj deti. A môžeme si tu nastaviť na našu požiadavku, že áno, odkedy dokedy chcem ísť, keď sa mi páči táto destinácia. Kliknem na to, že vyhľadať. Toto vyhľadanie potrvá nám zo pár sekúnd, nejakých 15-20 sekúnd. Nám to momentálne potrvá, aby nám aktualizoval od našich dodávateľov a veľkoobchodníkov voľné kapacity v danom hoteli, že aké konkrétne izby môžeme mať. Ja medzi tým by som vyhľadal aj tento hotel napríklad na inom portáli, že tam za koľko si vieme zakúpiť v tomto hoteli jednu izbu napríklad pre 2 dospelých. A tým uvidíme, či dáva nám zmysel využívať tie best price opcie na naše dovolenky, na naše cestovania, alebo až tak ani nie. Takže máme tu, vidíme, že najznámejší portál je Booking, ktorý je na prvom mieste. Ja to ukážem toto porovnanie práve na tomto portáli, pretože veľmi veľa ľudí využíva práve tento portál na svoje dovolenky, na svoje cestovania. Pozrieme sa na to, aby sme mali ten istý termín, tak ja si tu vyberiem od 14. januára do 21. januára. Necháme pre 2 dospelých, dám, že hľadať. No vidíme, že na tomto modrom portáli stojí ubytovanie v jednej suite Junior King s all-inclusivom 3484 eur. Keď sa mi to páči, tak kliknem, zaplatím na tomto portáli a mám rezerváciu nastavenú a vyplatenú. Pozrime sa na to, že keď som to otvoril cez Firefly stránku a mám to načítané, že tie dve best price opcie vlastne mi umožnia to, aby som ja zaplatil za to isté iba 2068 eur. To znamená, že čo ste dostali ako darček v hodnote 98 eur v takomto brošúrke, alebo ste to dostali ako darček alebo nejaký benefit, tak vidíme, že tento darček vás oprávňuje na to, že tiež v junior suite s all-inclusivom vlastne vy viete nakúpiť za 2068 eur. To znamená, skoro o 1400 eur máte lepšiu cenu, keď využívate tieto best price opcie na vaše dovolenky. A samozrejme, keď vás ide viac, že idete 4, 5 alebo aj 10, tak vypýtajte si od toho človeka, ktorý vám dal takúto brošúrku, alebo ktorý je na tejto vizitke dole, zavolajte mu a vypýtajte si od neho viac kusov takýchto best price opcií, pretože systém a stránka funguje takým spôsobom, že koľko dospelých osôb pôjde na danú dovolenku, tak toľko kusov best price opcií vy potrebujete na používanie. Ako funguje už samotná rezervácia? Ja kliknem na to, že rezervujem, tak vyplním tuto, že rezervačné údaje sú správne, viem si tu vyplniť potom už konkrétne mená
kto ide so mnou, napríklad moja manželka, alebo iná osoba, alebo partnerka, alebo kamarát, aj deti. Nastavím tu fakturačné údaje, vyplním. A keď to chcem dať na firmu, tak si nastavím aj daňové identifikačné číslo, vyplním. A vidíme, že tuto je všetko ako zosumarizované a ideme, že zaplatiť. Vidíme tu manipulačný poplatok. Tento manipulačný slúži na to, manipulačný poplatok, to bere banka za to, aby nám overila transakciu, že áno, že sme reálna osoba, reálny človek a aby nemohol nikto zneužiť našu bankomatovú kartu pri tejto platbe. Že keď kliknem na zaplatiť, potrebujem najprv vyplniť meno, OK, idem na zaplatenie, tak mi tu vyhodí vlastne stránka, aby som zadal údaje z bankovej karty a keď už som to zadal, tak potom idem na konci, že zaplatiť. Vidíme, že finálna hodnota je 2106 €, pretože tento transakčný poplatok je iba 1,8% z hodnoty, ktorú ja idem a chcem minúť na tejto stránke. Takže tak, nie je to nič komplikované, veľmi jednoducho to funguje. Treba to vyskúšať, choďte, cestujte, zbierajte zážitky a nie iba magnetky. Takže choďte, a keby ste chceli, že aj podľa vlastných očakávaní chcete cestovať a chcete vyhľadávať ubytovania, tak tuto viete zadať v rýchlosti. Keď chceme ísť napríklad do Bratislavy, tak vidíme, že hneď mi to vyhodí Bratislavu, alebo Dubaj, tak mi tu vyhodí Dubaj, alebo pozrieme sa aj na rýchlo napríklad Antáliu, že ako vyzerá vyhľadávanie cez tento portál, že chcem ja vyhľadať už konkrétnu destináciu na moju osobu. Nájdem tu aj nejakú možnosť, že chcem ísť od 1. do 8. septembra. Nastavíme tu napríklad, že ideme dvaja dospelí, zoberieme si so sebou aj 2 deti. Ja vychádzam z môjho príkladu, mám jedno dieťa, ktorá má 4 roky, druhé má 8 rokov a tuto si vyberiem tiež na základe, čím chcem zaplatiť. Ja si tu vykliknem, že Best Price opciu mám, dám, že vyhľadať. V tomto prípade stránka, potrebujem počkať, aby stránka nám načítala kompletnú databázu, že aké konkrétne ponuky už máme v okolí Antálii, v 40 až 50 kilometrovom okolí. Niekedy toto potrvá aj nejaké 30-40 sekúnd, niekedy aj minútku podľa databázy a podľa toho, že ako rýchlo nám vedia naši dodávateľia dodať tieto ponuky. Takže hneď to už budeme mať. Tuto vidíme dole, že ide vlastne to, že čaká sa na vyplnenie databázy a keď máme už načítané, tak vlastne klikneme na toto červené okienko a vtedy sa mi zobrazí aj filter, že z čoho môžem vyfiltrovať tie ponuky. Vyhodilo nám momentálne 705 ponúk. Tak ja si vyberiem 5-hviezdičkový hotel s all-inclusívom. Nastavíme, že filter. Viem tu vyhľadávať aj na mape, keby som chcel, že podľa mapy, kde sú tieto možnosti, vidíme konkrétne čísla, ale ideme na ten zoznam a môžeme pohľadať vlastne od najlacnejších až po najdrahších ponúk. Ešte jedna zaujímavosť na to, že ako fungujú tieto best price opcie. Keď vidíme túto hodnotu, ktorú ja potrebujem zaplatiť pri tej rezervácii, keď táto hodnota je medzi 0 a 200 €, tak systém nezoberie odo mňa takúto best price opciu, nevypýta si, ja ju potrebujem mať a vlastniť v mojej webovej kancelárii, ale systém odo mňa to nevypýta. Keď je táto hodnota medzi 500 a 200 €, tak si vypýta odo mňa iba jednu best price opciu. To je jedno, či ideme dvaja, sám alebo 10. A keď je táto hodnota nad 500 €, čo je potrebné zaplatiť, tak toľko best price opcií si vypýta systém, koľkáti dospelí pôjdu vlastne na túto dovolenku a na túto cestu. Takže aj vyhľadáme aj zaujímavú ponuku. Pozrieme sa napríklad druhé. Toto krásne vyzerá Pirates Beach Club s all-inclusívom. Keď na to kliknem, tak mi vyskočí už konkrétne izby a môžem tu vyhľadávať z konkrétnych izieb.
Momentálne táto platforma mi vyhodí od najlacnejších izieb až po najdrahšie ponuky. Vidíme, že v tomto hoteli máme 8 000 eurovú izbu, ale zoberme jednu štandardnú izbu, predsa asi aj stačí pre dvoch dospelých s dvoma deťmi. A keď to chcem porovnať, že koľko to stojí napríklad na inom portáli, zostaňme pri tomto modrom, pretože veľa ľudí využíva tiež túto ponuku alebo túto stránku. Ja tu rýchlo nastavím iba tie isté parametre, čo sme zadávali na Firefly stránke. A vidíme, že na to isté obdobie od 1. septembra do 8. septembra pre dvoch dospelých s dvoma deťmi cez túto spoločnosť nám vychádza 3260 eur vlastne ten jeden týždeň pre štyroch. No s tými bezpráve s opciami my vieme získať cenu 1834 eur. A tiež, keď ešte k tomu pripočítam pretože už som vyhľadal konkrétnu ponuku. Pardon. A tiež, keď ešte k tomu pripočítam 1,8% transakčný poplatok, tak určite to bude mať do 2000 eur. Tak zase, ako vidíme na tomto príklade, získávame viac ako 1500 eurový rozdiel na tom istom, na tej istej rezervácii. Takže tiež využívajte to, vyskúšajte to, buď to vyskúšajte to na lacnejšom pobyte, že to funguje, ide to, predsa my už cez 2 roky cestujeme cez tento portál, využívame tieto bezpráve z opcie a neustále šetríme na našich dovolenkách a tým pádom aj profitujeme. Takže cestuj aj ty s nami, keď chceš nie len iba míňať svoje peniaze, ale keď chceš aj z toho profitovať. Prajem ti krásny deň. Ahoj.